V týchto zimných dňoch mnohí z vás určite pociťujú akúsi zvláštnu únavu. Človek je ospalý, unavený a na sústredenie v práci musí vynaložiť veľa síl. Môže to byť choroba, ale najpravdepodobnejšie pôjde o nedostatok tekutín. Jednoducho na pitný režim, ktorý sme si v lete strážili, v zime tak trochu zabúdame. Vyskúšali ste už možno dať druhú, tretiu či štvrtú kávu, urobiť si rozcvičku či vyvetrať miestnosť a stále nič. No nenapadlo vám, že malátnosť či únavu môžete zahnať pohárom obyčajnej čistej vody alebo minerálky. To som nespozorovala. Čo ja viem, ťažko povedať, ale môže byť. V mojom prípade určite áno. No áno, v zimnom období na pitný režim natoľko nemyslíme, ale organizmus či v lete, či v zime stráca tých 2 až pol litra tekutín denne. A tie potrebujeme naspäť do organizmu nejako dostať. V lete je to jednoduchšie, pretože cítime smäd. V zime často vôbec, skôr nedostatok tepla. Skrátka zabúdame piť, jedávame prevažne stravu s menším obsahom vody a naopak jeme menej ovocia a zeleniny. Toto všetko sa napokon môže prejaviť na našej vitalite. Pociťujeme únavu, malátnosť. Tieto stavy môžu mať aj viaceré iné príčiny. Nedostatok tekutín zaťažuje organizmus, spomaľuje a komplikuje látkovú výmenu. Je to záťaž pre srdcovo-cievny systém. Viazne odstraňovanie odpadových látok z organizmu. Takéto sladké farebné bublinkové žbrndičky sú síce veľmi chutné, no veľa nám nepomôžu, skôr naopak. Sladenými nápojmi zaplavujeme organizmus dosť veľkým množstvom cukru. Čiže ho zaťažujeme. Rovnako ho ale zaťažujeme pitím kávy a čierneho čaju, i keď nás zahreje, pretože kofeín pôsobí močopudne, teda strácame vodu. Potom radšej piť nesladený bylinkový čaj. Ideálnym nápojom je voda alebo minerálne vody. Tej si môžeme dopriať 2 až 3 litre denne. Anton Adamčík, televízia Joj.